Mama Centrum Svätej Agáty v Banskej Bystrici je špecializovaná nemocnica, ktorá sa komplexne zaoberá diagnostikou a liečbou nádorových a iných ochorení prsníka. Svojim pacientkám okrem zdravia vie prinavrátiť aj sebavedomie, ktoré amputáciou prsníka často strácajú. Po tej základnej chirurgickej intervencii po obnovení tvaru prsníka o niekoľko týždňov intervale prichádza modelovanie dvorca a bradavky a práve tento mikropigmentovací prístroj pomáha pri formovaní, respektíve tvarovaní bradavkov, dvorcového komplexu a samotnej bradavky. Prvých 30 ošetrení týmto prístrojom budú mať pacientky za polovičnú cenu. Mikropigmentovací prístroj má hodnotu vyše 3000 eur a Mama Centru ho venovala súkromná poisťovňa. Bo práve Mama Centrum Sv. Agáty vychádza v našich prieskumoch ako jedno zo špičkových zariadení, ktoré sa zameriava práve na liečbu týchto ochorení. A myslím, že to je dôvod, aby sme práve tomu najlepšiemu zariadeniu pomohli byť špičkovým v rámci Slovenska. Okrem nového prístroja získalo Mama Centrum aj nový televízor. Ten poslúži hlavne lekárom pri seminároch a školeniach, aby tak aj naďalej zvyšovali kvalitu zdravotnej starostlivosti pre pacientky.